Nachádzame sa vo Filákove u prvej z rodín, ktorým sa snažíme pomôcť a my by sme vám ich chceli práve predstaviť. Takže moja vnúčka sa volá Lila Civingová, má 13 rokov teraz. Ona sa narodila na 6 mesiacov. Má autizmus, mozgovú obrunu a ešte ADH. Dostala sa ku mne 2015, mala 4 roky, nemala ani rodný list, ani zdravotnú kartu, ani nič. Tak ja som musela vybaviť všetko, doktorov všetko, chodila som do učenca, behala som všade, na súd, všade. A potom doktori mi povedali šokujúcu vec, že Lejla má autizmus. Nevedela som, čo to znamená, že autizmus. Ani mozgová obruna, čo to je vlastne. A teraz už nie že som s tým zmiernila, lebo ľudia ešte stále na nás tak pozerajú, že ako keby bola ona, neviem ako to vysvetliť, neviem ako keby s ľuďom dačo robila, alebo zlé robila. Majú strach. Už som zvykla, takedy poviem, že vzdávam sa to, lebo máme také dni, že ma hryzie, sama sebe hryzie. A takú silu má, že naozaj, že mám čo robiť s ňou. Ale máme aj také dni, že naozaj je taká, že keď poviem, že Lejluška, poď, ideme semka, poď, ideme tam, tak Lejluška, keby ma počúvala, alebo keby ma vnímala, že dneska toto budeme robiť. Ale chodí aj do školy, semka do Filákova, týždenne 2-krát na 2 hodinky, takedy vydrží 2 hodiny, takedy nevydrží. Takže chodíme taxíkom a ja tam čakám, lebo keď náhodou dostane záchvat, takže ja tam musím byť, lebo učitelia to nevedia zvládnuť, čo majú s ňou robiť. Najťažšie je toto, že už mám svoj vek. Bohužiaľ, a ja som teraz ochorela. Tento rok je najťažší asi. Tento rok od januára. A Lejluška to cíti. Lebo predtým sme hrali Lego, alebo sme sa takto, že 3-4 minútky sme sa kreslili. Teraz už ani to nie. Alebo cíti na mne, že starka teraz je chorá. Nedala by som ju ani za svet. Nevymenila by som. Už som zvykla aj na to, že ona je pre mňa 100% vnúčka. Dá mi lásku, naozaj, keď ráno sa mi zobudí, tak mi dá aj pusu, pohľadká ma a to mi robí veľmi dobré. Veľmi dobré a dá mi sílu aspoň, že dneska budeme mať dobrý deň. Musela som naučiť a ja s tým žiť. A na aký účel by ste vlastne potrebovali tieto financie vyzbierané? Na čo by ste to potrebovali využiť? Na Lejlušku. Lebo Lejluška také veci potrebuje, že napríklad klavíry. Darmo ja kúpim klavír napríklad v čínskom. To jeden deň a to rozbije. Zvyknem v Lučenci kúpivať dráčiky. No tam sú také klavíry, že stojí jeden klavír 80 eur. No. A ja detské prídavky dostanem 60 eur. Napríklad ona potrebuje špeciálne topánky. Hociaké nemôže. Plienky potrebuje. Dajme, že mi neurologička vypíše plienky, 5 balíkov mi vypíše, ale ona potrebuje napríklad 7-8 balíkov. A jeden balík plienky stojí 14 eur. A ona tak papá, že selektívne papá. Napríklad biele a červené. Iba biele a červené. Ona pozerá do taniera, no ja tak musím. My tak varíme, bohužiaľ. To sú náročné veci. Napríklad, keď bola v nemocnici 3 dní v Kremnici, ona zabudla jesť.
pol rok mi iba toto s vajcom chleba, to jedla. Na raňajky, na obed, na večer. Ja neviem, čo sa tam stalo. Čo sa tam stalo vôbec. Bola špinavá. Ja neviem, prečo tam zobrali. Ja som nevedela, že to je kremnica. Čo je to kremnica? Ja som myslela, že ideme zubárovi. Tak mi zobrali. Ale ja chcem byť tu s ňou. No, že nemôžem tam ostať. No a to bolo psychiatrická, čo ja viem, liečba, čo to bolo. Napríklad teraz, ako som bola v nemocnici, tak sestra mi zapla a Leila, keď ma uvidela, tak smiela na mňa. Tu som Mojka, tu som za chvíľočku som pri tebe. Keď som prišla domov na štvornožka, pre Boha, Leiluša moja, slzy jej vyšli. Bože, no, tak sme, no. Tak je ten život, náš život, no. Lepšie mi bolo, keď si mi bol doma. Moje deti mám, ešte 2 deti. Mám jednu dceru, 37 rokov má, oni bývajú v Taliansku, v Tyroli. No ona už je tam vydatá a syn chodí domov. On má 36, on mi veľa pomohol. On všade ma zobral, on má auto, takže on ma všade zobral, Leiluško. No ale nemôžem, už má 36 rokov, má priateľku, v Komárne býva. Ale 2 roky už Leilušku nevidel, tak už Leiluška nepoznám, ani môjho syna. Bol syn doma, syn veľa pomohol, naozaj finančne. No ja dostanem na Leilušku 669 eur. Matka neplatí výživné vôbec, no tak z toho musíme. Keď vyplatím všetko, ostane mi 200 eur. Takže ešte dobře, že mám sestru. Ona je upratovačka, no a viete, upratovačky koľko zarábajú. Ja poďakujem každému, aspoň keď ten cent, alebo 2 centiky, alebo euro, keď pošlu. To pre nás to bude ako zázrak. Lebo my sme od nikoho ešte nič nedostali. Ani pekné slova, iba zlé. Že prečo nedám ju preč. Myslela som takedy, že hej, už to záva, ale moje srdca by mi pukla, keby som ju. Ona za to nemôže. Ona je živý tvor, takisto má nárok na život. A proste kým ja žijem, aj ona bude žiť. Títo ľudia to naozaj v živote nemajú ľahké a snažia sa nájsť pomoc všade, kde sa dá. A práve preto im môžete pomôcť aj vy. Dobrovoľným príspevkom na transparentný účet občianskeho združenia Nebojme sa. Tento príspevok je naozaj dobrovoľný a môžete tam poslať koľko len chcete. Kľudne 10 centov, 5 eur, 2 eurá, 50 centov, koľko sa vám len dá. Ako stále opakujem, kľudne môžete aj flašky zazálohovať a tie drobné poslať na ten účet. Vážne im to neskutočne moc pomôže. To sú fakt dobré tie siroty.